Nachádzame sa v Dufarte. Dufart je také nárečové slovo. Pravdepodobne v Spišskej Novej Vsi sa aj dodnes používa a znamená podchod, pasáž alebo prechodovú chodbu najskôr historickej budovy alebo domu. A keďže takých dufartov máte v domoch na námestí v Spišskej Novej Vsi dosť a už v nich nie je taký život, ako to určila doba, v ktorej vznikli, tak vy ste ten život vdýchli do týchto podchodov, príchodov práve festivalom. Je to tak? Áno, je to presne tak. Zámerom divadelných predstavení je odohrať ich v mestských domoch, ktoré majú svoju históriu, približujú zaujímavé osudy a sprístupňujú svoju minulosť, ktorá je pre mnohých Novovešťanov nepoznaná. V podstate chceli sme nejako približiť široké verejnosti tieto mestské domy a prinútiť ich alebo dať im možnosť, aby vošli práve do týchto priestorov, spoznali nepoznané, približili možno tú históriu, to pôvodné, čo sa odohralo v týchto mestských domoch. Takže dufarty v Spišskej Novej Vsi, keďže ich je hojne v meste, sú využité v septembri práve počas festivalu v Spišskej Novej Vsi. Čo zažili dufarty teda počas tých ročníkov? Áno, v predchádzajúcich ročníkoch sme sa tematicky zamerali na bosoráctvo, čarodenice a mágiu. Prvý ročník sa opieral o historické výjavy vzniku miestneho odboru Matice Slovenskej s prepojením na súčasnosť, výjavy histórie provinčného domu, ktorý bol od roku 1777 mestskou radnicou, a v budove osvety, práve kde sa nachádzame, sa divadelne stvárnil rozsiahly požiar z roku 1849, rekonštrukcia budovy a presťahovanie pôvodných mešťanov. Je to stále v režii Petra Karpinského. Peter Karpinský, spisovateľ, tvorca rozhlasových hier, ale aj režisér, scenárista divadla teatrálnej skratky, ktoré na tohtoročnom festivale Duf Art opäť predstaví novú divadelnú hru. Tento rok priblížite okolnosti revolučných rokov 1848 až 49, ako zasiahli Spišskú Novú Ves. Vaše divadlo sa aj venuje inscenovaniu divadelných hier vytvorených na základe historických udalostí. Na tomto roku chceme do istej miery aj ukázať to, že stále sa na dejepise učíme o svetových dejinách, o nejakých regionálnych dejinách. A že možno ten rozdiel medzi svetovými a regionálnymi dejinami nie je až taký obrovský, že de facto aj náš región, Spišská Nová Ves, je vlastne súčasťou aj tých svetových dejín. Poznáme rok 1848, veľké revolúcie, ktoré sa šíria zo západných krajín, z Francúzska, postihujú oblasť Rakúska, potom sa do Uhorska, vlastne idú aj na to územie toho Horného Uhorska, teda na Slovensku, a dokonca prejavujú sa aj na území Spišskej Novej Vsi. Takisto vlastne sú dôkazy v tých historických dokumentoch, že sa tu oslavoval vlastne prijatie tých uhorských, nových uhorských zákonov alebo schválenie tých uhorských zákonov. No ale potom to vlastne negatívne vyvrcholilo na jar v roku 1849, kedy proti tej maďarskej revolúcii zakročili cisárske vojska, a tu sa dochádza k takým tréniciam, takému mletiu sa, pretože v nedalekej Levoči sa usídľujú cisárske vojska a do Spišskej Novej Vsi sa stiahli honvédi. Prenikla nejaká taká informácia, taká šuškanda, že v Spišskej Novej Vsi pri kostole je ukrytých 24 vozov naplnených púštnym prachom. Nebolo presne definované, pri ktorom kostole, či pri tom farskom, katolíckom alebo pri evanjelickom, ale práve tie rakúske vojska sa chytili tejto informácie a rozhodli sa, že takýmto spôsobom v podstate aj potrestajú Novovešťanov, že prijali tých Maďarov do mesta. No a z Blaumontu, teda z Modrého vrchu, sa dochádza k ostreľovaniu Spišskej Novej Vsi. Celá Levočská ulica, tí, ktorí poznajú Spišskú Novú Ves, je v plameňoch a bomby dopadajú aj na ten farský kostol. Zhorela baroková väža, ktorá tu fungovala, boli zničené všetky zvony, takže takto vlastne to veľmi tragickým spôsobom postihlo tú Spišskú Novú Ves. Takže naozaj tie svetové dejiny, tie veľké svetové revolúcie sa prejavili aj v tých regionálnych, tých domácich. Táto inscenácia je koncipovaná ako milostný príbeh, aby nebola len o holých faktoch, ale divácky aj zaujímavá. Nechal som sa aj inšpirovať, keďže hlavná vlastne téma aj v tomto je ten pád veže a zhorenie veže, takže nie náhodou sa aj hlavné postavy volajú Petra Lucia, čiže vlastne intertextuálne nadväzujem aj na toto známu dielo svetovej literatúry. Cez pohľad týchto dvoch hlavných postav, Petra a Lucie a ich rodičov, cez nich sa dozvedáme vlastne aj tie vonkajšie dejinné udalosti, aj to, čo sa deje v rámci Spišskej Novej Vsi, a celé to vrcholí práve tým útokom na Spišskú Novú Ves. Krstná, ani som vás tu nezbadala. Veru, nezbadala. Zamyslená si. Vidím, že ťa niečo trápi. Veď vy viete čo.
Odkedy prišli do mesta cisársky vojaci, Petra som nevidela. Dúfam, že sa mu nič nestalo. Prišla som poprosiť panenku Máriu, aby mu pomohla. Veru, dobre si urobila. Panna Mária pomôže všetkým dúfajúcim. Dala si Petrovi agnušček, aby ho ochraňoval. Dala. Medailónik 7 bolestný. Veľmi dobre. Skús sa ešte pomodliť aj k svätému Sebastiánovi. Ten je patrónom vojakov. Tak ako pri dúfartoch to býva zvykom, aj tu sme vlastne spojili tú inscenačnú zložku aj s hudobnou zložkou, tanečnou zložkou, takisto vlastne pokúsime sa pracovať s nejakými svetelnými a ohňovými efektami v tej záverečnej časti, aby vlastne ten divák mal čo najsugestívnejší pocit celého vlastne toho predstavenia. Zámerom festivalu Dufard je zažiť teda netradičné divadlo v netradičnom prostredí. Ako sa vám hrá v Dufarte? No, je to do istej miery obmedzujúce, lebo keď by sme pracovali na tom klasickom javisku v divadlách, tak máme isté výmeženosti, ktoré nám javisko ponúka. Opäť budeme vlastne pracovať v Spišskej galérii, kde je veľmi, veľmi zaujímavý taký členitý priestor, pracuje sa s balkónikom, schodmi. Ten priestor je trošku úzky, takže my sa musíme prispôsobovať aj tomu priestoru. Ale práve preto ste si to vybrali, lebo je to iné, je to netradičné. Ako to diváci vnímajú? Už len to, že vlastne sú súčasťou tej historickej scény, tak vlastne ako keby boli vtiahnutí do toho samotného prostredia. Tie dufarty bývajú často aj otvorené a že kým my hráme, tak vedľa poprichádzajú ľudia, oni sa zastavia, popozerajú sa, možno niektorí ponadávajú, že im vlastne stojíme v ceste, ale tak ako my sme zvyknutí chodiť do divadla, tak to je taký možno taký opačný prístup, že to divadlo ide k tým ľuďom. A minulého roku bolo celkom plno, dokonca nemali sme dostatok stoličiek, museli stať po krajoch, takže pravdepodobne sa to ujalo medzi tými obyvateľmi mesta.